Dnes z Lakewood Church v Houstone v Texase s Johnom Ostinom. Viac než 50 rokov už John Osteen mení životy ľudí. Ukazuje svetu, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a navždy. Pastor, ktorý založil cirkev v Lakewoode, odovzdal svoj život tomu, aby zasiahol tých, ktorí ešte nepočuli o Ježišovi, aby pomohol chudobným, získaval stratených a menil životy na uliciach, v zamestnaní a dokonca aj vo väzení. Prináša moc evanjelia na miesta, ktoré nikdy nepočuli o Ježišovi Kristovi. Pripojte sa k cirkvi v Lakewoode, ktorá je oázou lásky, má celosvetovú víziu, zasahuje stratených v Spojených štátoch a je oddaná šíreniu evanjelia medzi národmi sveta, aby kázala, učila a uzdravovala tak, ako to robil Ježiš. Váš život môže byť dnes zmenený, keď vo vás ožije Božie slovo. Pripojte sa v najbližších 20 minútach k vyučovaniu pastora Johna Osteena. Vitajte všetci, sme veľmi šťastní, že ste sa pripojili k nášmu vysielaniu a teším sa nielen ja sám, ale aj celá naša Lakewoodská cirkev. Môžete povedať amen? Zdvihnime Biblie a spolu vyznajme. Toto je moja Biblia, som tým, kým hovorí, že som, mám to, čo hovorí, že mám, môžem robiť to, čo hovorí, že môžem. Dnes budem vyučovaný Božím slovom, smelo vyznávam, že moja myseľ je pripravená, moje srdce prijíma a už nikdy nebudem rovnaký. Chystám sa prijať neporušiteľné, nezničiteľné, vždy žijúce semeno Božieho slova. Nikdy už nebudem rovnaký. Nikdy, nikdy, nikdy. Nikdy už nebudem rovnaký v mene Ježiš. Amen. Posaďte sa, otvorte si Bibliu a ideme do 11. kapitoly listu Židom. Dnešné vysielanie bude pokračovaním série Viera, ktorá pohýňa Boha, aby jednal. Židom 11. Viera je istotou, potvrdením, listom vlastníctva toho, v čo sa nadejeme, je dôkazom vecí, ktoré nevidíme a presvedčením o ich realite. Viera vníma ako reálny fakt to, čo nie je zjavené fyzickým zmyslom. Môžete povedať amen? A teraz verš 6. Bez viery nie je možné zalúbiť sa Bohu a uspokojiť ho. Lebo každý človek, ktorý sa chce priblížiť k Bohu, musí jednoznačne veriť, že Boh je a že je odplatiteľom tým, ktorí ho usilovne a horlivo hľadajú. Môžete na to niekto povedať amen? Poďme teraz do Židom 11:35. Chcem, aby ste si všimli, čo viera robí. Ktorí si vierou podmaňovali kráľovstvá, prisluhovali spravodlivosť, získavali zasľúbené požehnania, zatvárali tlamy levom, uhášali silu ohňa, unikali ostriu meča, zo slabých sa stávali mocnými, keď zmužnievali v boji a zaháňali šíky cudzincov. Niektoré ženy dostali späť svojich mŕtvych vzkriesených. Amen. Viera je mocná sila. Uvedomujem si, že mnohí z tých tisícov ľudí, čo tu dnes sedia, ale aj z tých, ktorí nás sledujú v televízii, bojujú životné boje. A mnohí z vás práve teraz potrebujú zázrak od Boha. Je to tak? Väčšina z nás, keď hovoríme o zázraku, tak myslíme na okamžité pôsobenie Boha, o okamžitom zázraku. Ale väčšina z nášho oslobodenia neprichádza takýmto spôsobom. Bolo by to naozaj úžasné, keby si Boh použil naše ruky a našu vieru na to, aby sa zázrak stal za 30 sekúnd a nie za 30 dní. Bolo by to úžasné takéto niečo vidieť a aj sa také deje. Ale vám všetkým, ktorí ma dnes počúvate, by som chcel povedať to, že naprostá väčšina zázrakov, uzdravení a oslobodení, ktoré sa udejú ľuďom, sa nedeje okamžite. Boh nás chce požehnať, ale chce, aby sme sa cvičili vo svojej viere, aby sme boli schopní získať to, čo nám Boh zaslúbil. Boh chce, aby ste boli požehnaní.
Ježiš povedal, diabol prichádza, aby kradol, zabíjal a ničil, ale ja som prišiel, aby ste mali život a život v hojnosti. Boh chce, aby ste mali život. Chce, aby ste mali požehnania. Chce, aby vaše manželstvo bolo uzdravené. Chce, aby sa uzdravila vaša finančná situácia. Chce, aby bolo uzdravené aj vaše telo. Chce, aby ste žili a nezomreli. Boh chce to najlepšie. Ale hovorím vám, že sa musíme učiť Božie slovo. Lebo Biblia hovorí, že bez viery nemôžeme uspokojiť Boha. Musíte mať vieru, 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 vieru. Biblia hovorí, že viera prichádza cez počutie, počutie cez Božie slovo. Takže vidíme, že prvý krok k tomu, aby sme naozaj vo svojom živote žili vierou, je to, aby sme boli v kontakte s Bibliou. Božie slovo ohľadom akejkoľvek veci prináša do vášho srdca vieru. Chcem, aby ste vy sami mali vieru na zázraky a na to, čo potrebujete v živote. Bez toho, aby ste potrebovali Johnnyho Ostina alebo kohokoľvek iného. Niekoho, o kom si myslíte, že ho potrebujete, aby sa za vás modlil. Boh miluje vás. A ak budete pôsobiť vo viere, tak Boh bude konať vo váš prospech. Takže Biblia hovorí, že bez viery nemôžeme uspokojiť Boha a že viera prichádza počúvaním Božieho slova. A teraz počúvajte pozorne. Ak máte dnes akúkoľvek potrebu, prvý krok k tomu, aby sa vás dotkol Boh, je to, že si zistíte, čo o vašej situácii hovorí Božie slovo. Viera začína tam, kde z Biblie spoznáme Božiu vôľu. Nemôžete mať biblickú vieru bez toho, aby ste vedeli, čo Boh zaslúbil. Viera je to, keď čítate a počúvate to, čo vám Boh zaslúbil, veríte Bohu a príjmete to do svojho srdca. Bez toho, aby ste videli akékoľvek fyzické prejavy toho, čomu veríte. Viera súvisí s verením Bohu. Nie nejakej sústave doktrín, ale verením samotnému Bohu. Boh nedokáže klamať, tak mu je ľahké veriť. Súhlasíte? Biblia hovorí, že spravodlivý bude žiť vierou. Takže viera nie je jednorazová záležitosť, musíme žiť vierou. Musíme žiť tým, že budeme veriť Božím zaslúbeniam, či už ich vidíme a cítime, alebo nie. A potom Rimanom 3.27 hovorí o niečom, čo je pre mňa veľmi živé, že existuje zákon viery. Boh pôsobí podľa duchovných zákonov. Existuje zákon viery. Keby sa mi to len v tejto kázni podarilo dostať do vás. A len tak medzirečou, tí, čo nás pozeráte, u nás v cirkvi kážeme častejšie na túto tému. Ak by sa mi len podarilo pomôcť vám pochopiť zákon viery, ak porozumiete jednoduchému zákonu viery, to potom zmení váš život. Môžete sa modliť, plakať, prosíkať a pritom od Boha nedostanete nič, lebo musíte pôsobiť vierou. Mnohí z vás hovoríte, prečo Boh neurobil toto? Prosil som Boha, aby mi pomohol a on to neurobil. Prosil som ho o toto a neurobil to. Prosil som o uzdravenie a neuzdravil ma. Prečo zomrel môj blízky? Prečo sa stala táto tragédia? Prečo? Musíte sa učiť o Bohu. Musíte sa naučiť, ako funguje zákon viery. V Židom 11.1 Biblia hovorí, teraz je viera istotou, potvrdením, listom vlastníctva toho, v čo sa nadejeme. Vidíte to? Vaše nádeje, sny sa naplňajú vierou. Príklad. Ako cirkev vlastníme určité nehnuteľnosti na vzdialených ostrovoch. Niekto nám to daroval, ale my sme ich nikdy v živote nevideli. Ale vieme, že to je naše, lebo máme list vlastníctva. A viera je vašim listom vlastníctva. Nikdy som nevidel ten majetok za morom, ale nikdy som nepochyboval. Viem, že je to naše. Prečo? Lebo mám list vlastníctva. Ak by som sa vás dnes spýtal, ste ženatí? A ak je to váš prípad, povedali by ste mi, dúfam, že áno. Keby ste to povedali, žena by vám riadne dala. Alebo pokúšam sa byť ženatý. Dúfam, že jedného dňa budem. Nie, toto by ste nepovedali. Ak ste ženatí, tak poviete. Samozrejme, že som ženatý. A ja sa spýtam, ako to viete? Lebo kazateľ to na obrade vyhlásil. Ja som mu robil sľub a potom som počul jeho slova. Poviete mi, ako viete, že ste uzdravení alebo oslobodení? Ako viete, že ste slobodní? Nevyzeráte tak, ale ja viem, že som, lebo som počul slovo.
Počul som nie kazateľa, ale ako mi to povedal sám Boh, mojimi ranami ste boli uzdravení. Počul som Boha, ako mi povedal, že naplní všetky moje potreby podľa svojho bohatstva v sláve cez Krista Ježiša. A potom by ste mi ohľadom vášho manželstva povedali, nielen, že som počul slova, ako to niekto vyhlásil, a ja som uveril tým slovám, ale dostal som aj certifikát, právny dokument. Je to tam potvrdené mocou autorít, že som naozaj ženatý. Vďaka Bohu, ja mám priamo tu právny dokument, sláva Bohu, a uznávajú ho aj nebesia, aj peklo, lebo je to slovo živého Boha. Boh nemôže klamať, on nedokáže klamať, ale viera pôsobí v oblasti neviditeľná. Viera je uistením, potvrdením, listom vlastníctva toho, v čo sa nadejeme a dôkazom veci, ktoré nevidíme. Viera chápe, vníma ako reálny fakt to, čo nie je ešte zjavené našim fyzickým zmyslom. Poviete, ja nebudem veriť dovtedy, kým to neuvidím a nepocítim. Ale to nie je zákon viery. Viera berie Boha za slovo, raduje sa z toho, že je to vaše, ešte dávno predtým, než to uvidíte alebo pocítite. Keď nemáte žiadny dôkaz toho, že vaše modlitby sú zodpovedané, okrem Božieho slova, vtedy ste vo viere. Keď nemáte žiaden dôkaz vo vašom tele, vo vašej peňaženke, vo vašej mysli, vo vašom manželstve, pri vašich deťoch, nejaký dôkaz okrem Božieho večného slova a vy sa radujete, lebo viete, že Boh nemôže klamať, vtedy chodíte vo viere. Všimnite si tento dokonalý príklad chodenia vo viere. Židom 11:7. Noach, pobádaný vierou, keď bol informovaný Bohom o udalostiach, ktoré ešte nejakým spôsobom neboli viditeľné. Zastaňme tu na chvíľu. Viera začína, keď od Boha dostanete informáciu. Nie od lekára, ani od právnika, nie od psychológa, ani psychiatra, nie od človeka, ani od kazateľa, ale keď dostanete informáciu od samotného Boha. Keď si čítate v Božom slove to, čo Boh zaslúbil. Noach, keď bol informovaný Bohom, bradostín, ale to vyžaduje veľa času. Určite. Leniví ľudia od Boha nedostávajú nič. Chcete tým povedať, že si musím zaobstarať Bibliu a čítať si ju? Samozrejme. Ak sa chcete cvičiť v biblickej viere, tak musíte byť informovaní Bohom. Boh nemôže klamať. Noach informovaný Bohom o veciach, ktoré ešte neboli viditeľné. Boh k vám príde a oživí vám písmo o financiách. Môj Boh naplní každú vašu potrebu podľa svojho bohatstva v sláve cez Krista Ježiša. Budeš hlavou a nie chvostom. Budeš požičiavať, ale nebudeš si požičiavať. Boh je schopný rozmnožiť pri vás svoju milosť, aby ste vždy mali vo všetkom dostatok všetkého, ako aj nadbytok pre každý dobrý skutok. To je informácia o tom, čo ešte nevidno. Nie, teraz ich ešte nevidíte, ale poviem vám, ak vezmete Božie slovo a budete podľa neho konať a radovať sa z neho, tak vám hovorím, že to, čo ešte nevidno, sa stane realitou. Noach bol informovaný. Aj vy potrebujete informáciu. Voláte na Boha, modlíte sa k nemu, obviňujete ho, hádate sa s ním, ale máte nejakú informáciu o tom, čo Boh hovorí o vašej situácii? Alebo ste plní nevery od nejakého kazateľa, ktorý dodnes neverí v zázraky? Sami si čítajte Božie slovo. Boh vám dáva právo sám si čítať Božie slovo. Ale nehovorte toto. Hovorí sa tu toto, ale mieni sa tým iné. Boh povedal to, čo mienil a mienil to, čo povedal. Poviete, chcem žiť. Zožente si Bibliu. Chcem byť zdravý. Zožente si Bibliu, čítajte si ju, skúmajte ju. Začnite evanjeliami. Ak potrebujete fyzické uzdravenie, začnite Matúšom 7, 8, 9. Aj Markom 5. Čítajte si o veľkých Božích zázrakoch. Mnohí z nás máme to, čo Biblia nazýva Tomášovým druhom viery. Ježiš bol vzkriesený z mŕtvych, učeníci boli vtedy zavretí v izbe a dvere mali zamknuté, lebo sa báli Židov. A ako tam takto sedeli, tak cez stenu k ním vošiel Ježiš. A potom im povedal, pokoj vám. Ukázal im svoje ruky, svoje nohy a prebodnutý bok. Boli tak šťastní,
Ledva tomu dokázali uveriť a Ježiš im povedal, máte tu nejakú rybu na zjedenie? Preto si môžete byť vždy istí, že je zdravé jesť ryby. Máte plát medu? Je zdravé jesť med. Zjedol rybu, potom plát medu a odišiel cez dvere. A potom o tom hovorili Tomášovi. Ten tam vtedy nebol. Viete, čo povedal Tomáš? Povedal, ak neuvidím, ja som praktický človek, som vzdelanec, nie som žiadny hlupák, nechodím do takej cirkvi, ako je v Lakewoode, neverím ako fanatik. Ak neuvidím na vlastné oči diery po klincoch na jeho rukách, ak nevložím ruky do jeho boku a nepocítim to, tak dovtedy nebudem veriť. Takéto sú celé zástupy ľudí. Och, ja nebudem veriť veciam, ktoré nemôžem vidieť. Nebudem tomu veriť, až kým neuvidím výsledok. Neuverím tomu dovtedy, kým nebudem cítiť ten výsledok. Ak to môžete vidieť a cítiť, nepotrebujete žiadnu vieru. Nepotrebujete ju. Viera pracuje, keď nič nevidíte ani necítite. Zmietol to zo stola. Až kým to neuvidím a nevložím svoje ruky a nepocítim to. Viete čo? Keď sa tam Ježiš zjavil o týždeň neskôr, tak Tomáš tam už bol. A Ježiš prehovoril k Tomášovi. Vedeli ste, že Ježiš počul Tomášove slova, aj keď tam nebol? Ježiš to počul, lebo opakoval presne tie isté slova, ktoré povedal Tomáš. Ježiš počúva vaše slová. Ak dokáže počuť slová neviery, tak určite získajú pozornosť vaše slová viery. Ježiš počul Tomáša. Keď Ježiš opäť prišiel, tak Tomáš tam už vtedy bol. Ježiš podišiel k Tomášovi a povedal, daj sem svoj prst. Cíť moje rany. Opakoval presne tie slová, čo povedal Tomáš. A Tomáš odpovedal, môj Pán a môj Boh. Ježiš mu povedal, Tomáš, pretože si ma videl, preto si uveril. Požehnaní sú tí, ktorí nevideli a predsa uverili. Byť požehnaný znamená byť šťastný. Nepovedal, tí, čo uvidia, budú šťastní, alebo požehnaní. Povedal, tí, čo nájdu odvahu uveriť, keď nič nevidia, tí sú požehnaní. Pozrite, vy ani ja sme tam neboli, keď križovali Ježiša. Neboli sme tam, keď ho priklincovali, keď ho natiahli na kríž. Neboli sme tam, keď volal, Bože môj, prečo si ma opustil? Neboli sme tam, keď zomrel na kríži. Ani keď ho zložili dole, ani keď ho pochovali. Nevideli sme, ako vstal z hrobu. Neboli sme tam a nevideli sme to. A predsa tomu veríme. Veríme tomu a radujeme sa nevysloviteľnou radosťou plnou slávy. Prečo tomu vlastne veríme? Lebo to povedal Boh. A ten istý Boh hovorí, Ježišovými ranami ste boli uzdravení. Ten istý Boh povedal, každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Ten istý Boh povedal, môj Boh naplní všetky vaše potreby podľa svojho bohatstva v sláve cez Krista Ježiša. Aj toto, uver v Pána Ježiša a budeš spasený ty a celý tvoj dom. Ten istý Boh hovorí, že vás chce požehnať večným životom. A on nemôže klamať. Požehnaní sú tí, ktorí nevideli a predsa uverili. Funguje to takto. Zákon viery hovorí, mám to, aj keď to nevidíte. Zákon viery hovorí, je to moje, jednoducho preto, že Boh povedal, že je to moje. A v tom čase od okamihu, kedy to uvidíte v slove, do chvíle, kedy to dostanete, neustále to hovorte a radujte sa z toho v srdci. Spýtate sa, ale ako dlho? Ako dlho to bude trvať? Viera je v inej oblasti, ako je čas. Viera nepozerá na hodinky ani na kalendár. Abramovi bolo Bohom slúbené, že bude mať dieťa. Boh mu povedal, tvoje meno znamená otec národov.
Ale Abram bol príliš starý na to, aby mal dieťa, a aj Sára. Ale Boh povedal, budeš mať dieťa. Abram s tým zápasil a snažil sa pomôcť Bohu. Stále sa mu snažil pomáhať. Skúšal to niekoľko rokov, ale nič sa neudialo. Možno niekto povedal Bohu, bude lepšie, keď to s Abramom zabalíš, lebo on nebude mať dieťa so Sárou. Boh na to, teraz to ešte len začína byť zaujímavé. Zmení mu meno na Abraham, čo znamená nie len otec národov, ale otec mnohých národov. Takže vždy, keď povedal Abraham, tak to znamenalo otec mnohých národov. A tak Abraham so Sárou chodili čistou vierou. Nevideli nič, len svoje staré telá, ktoré nedokázali plodiť deti. A predsa to Boh uskutočnil. A sláva Bohu, narodil sa Izák. A kvôli tomu, že sa to stalo, my máme cez izraelský národ spasenie. Vďaka Bohu, že chodili vierou. Abraham nepovedal, vieš čo, Sára, si príliš stará a ja som príliš starý. Lekársky je nemožné, aby sme mali deti. Nie, povedal, ak to Boh povedal, tak sa to môže stať. Takže vidíme, že zákon viery hovorí, musíte tomu veriť, že je to vaše, aj keď zatiaľ nič nevidíte, aj keď nič necítite, je to čas, kedy sa vám svet vysmieva. A ste prenasledovaní kvôli slovu. Ale toto je presne to, čo prináša zázraky. Ak budete chodiť v zákone viery. Takže zoberte si Bibliu a objavujte v nej. Ale neponáhľajte sa veľmi. Ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že Boh je a že je odplatiteľom tým, čo ho usilovne hľadajú. Hľadajte tak, ako keby ste hľadali zlato. Skúmajte to, ako keby ste hľadali skrytý poklad. Nájdite, čo Boh hovorí o vašej situácii. Hovorte Bohu, ukáž mi to v Biblii. Počiarknite si to, označte a zapíšte do srdca. Radujte sa z toho a hovorte, je to moje. Je to moje, je to moje. Povedia vám, ale nemáte na to žiaden dôkaz. Na tom nezáleží. Boh povedal, že to je moje a ja sa s ním v tom zhodujem. A chodte a radujte sa. Mnohí z vás sa čudovali, prečo mi Boh nepomohol. Raz som ho prosil o niečo 3-krát, presnejšie 4-krát. Volal som, Bože, prečo? Odpovedal, lebo zanedbávaš zákon viery. Bez viery nemôžete uspokojiť Boha. Viera hovorí, je to moje, lebo to povedal Boh. A ja budem neustále hovoriť len to, čo povedal Boh. Je to moje. Budem sa stále radovať a je jeho vecou, aby to uskutočnil. Poviem vám, že ak budete chodiť vo viere, tak uvidíte, ako sa vaše sny plnia.